Luxoru, čo je tá obrovská pyramída. Ty som si myslel, že to je hotel znútra, ale zrejme to je iba budova, v ktorej sú nejaké nákupné, nejaké obchody. Pyramída je dosť veľká. Ináč, predsa len je to asi hotel, táto pyramída. Vnútri obrovský priestor, takto v centre. A naokolo, tuto, alebo vnútri tieto, to sú asi chodby. A z druhej strany sú tam izby, ktoré majú výhľad zrejme von. Za mňa ďalšia taká menšia pyramída, skúsim ju zaostriť. Áno, táto. No a tuto vedľa mňa taká malička svinga. Je tu viacej tých svin. No a čo je toto, som zatiaľ nezistil, ten Titanic. Vyzerá to na nejaké predstavenie alebo show. Vidíte, aká je za mňou tá pyramída obrovská. A teraz predstavte, aká je obrovská táto hala. Táto pyramída tu vzadu je oproti tejto hale nič. Tu je opäť výstava, čo bola u nás v Bratislave. Také veci mňa moc nelákajú. Posúvame sa niekde ďalej, neviem kde. A tu máte reč, čiže predsa len je to obrovský hotel toto. Tu dole podľa mňa je recepcia. Keď sa chcete ubytovať. Vo vnútri máte izby. Už teraz pozrite, aké to obrovské. Koľko poschodí to má. Zrejme to musí byť aj zážitok. Byť takto ubytovaný v takej pyramíde, lebo vlastne vy tam máte dosť dobrý výhľad, keď to okno alebo to poschodie nad vami je vlastne vsunuté tak viacej do budovy, čiže máte taký otvorenejší výhľad. Z toho pohľadu to môže byť zaujímavý výhľad v takom hoteli. Teraz som sa trochu stratil. Pozrite sa na tú veľkosť tej pyramídy za mňou. Ako vytvoriť do takej pyramídy príchodovú cestu? Čo sa to robí zložito a zaujímavo? A dať tam takú 30 metrovú swingu. Luxor bol veľmi zaujímavý hotel. Egyptské symboly všade. Mňa skôr uchvátil najmä tým veľkým vnútorným priestorom. To
také niečo vybudovať si myslím, že dosť zložité, dokonca aj zarchitektovať. Čiže teraz sa blížim k hotelu Excalibur, tu stojí predo mňou strašné množstvo okien. Neviem, čo ma tam čaká. Či bude niečím zaujímavý, alebo nie. Sorry? No. Neviem, čo sa aký oni, viem, vás niečo mi trvá. Vyzerá to dosť na veľký hotel opäť. Si budem tu na takých 2500-3000 izieb. No a práve prichádzam donútra, tak to tu vyzerá. Tam. Neviem, či ešte dnes alebo zajtra. Drahé okolo celého hotela. Je zaujímavé, ako sa tam izby. Čo ešte musel byť niečo zložité navrhnúť ako stavbu. Nachádzam sa v hoteli New York, za mňou je veľa načecov gamblingu, hazardu a hrania. Z tohto vlastne že je hotel. Takto sa splácajú vysoké hypotéky, 2, 3, 4 miliardové. Máte rádi čokoládu? Tak čokoládu, vysokú slobodu. Bol som práve na rollercoasteri tuto okolo hotela New York a trochu som podcenil situáciu. Myslel som si, že to bude nejaká detská zábava, ale fakt to bolo dosť scary, strašidelné. A miestami som fakt myslel, že sa to otrhne, odletí to, bolo to vo veľkých výškach. A teraz napríklad tuto idú nad mňou. Toto je ešte v pohode. Tento konkrétne zjazd bol v pohode, ale je tam jeden taký šialený zjazd. Idete z brutálnej výšky do úplne dole, potom vás to začne nejak točiť dole hlavou. A bolo to strašné, no. Ocenil som to, čo sa priznám. Ale bolo to dobré. Stalo to iba $15, čo na tie atrakcie, ktoré sú tu a ceny sa tu pohybujú 25+. Toto sa určite za tých $15 oplatí. Urobil som aj trochu chybu, že som si zobral nejaké veci do vrecka. Kamery tam boli samozrejme zakázané, to aj chápem, lebo fakt to preťaženie tam bolo veľké. Ale určite odporúčam na to ísť. A niekedy v budúcnosti nemám problém ísť na to ešte raz.